palácio Antônio. Chega mais perto. Mais perto. Tam vzadu, tam ti to ukáže, tam je Starky. Pripravení ste, idete bežať s deťkami, ak sa nemusíte, Peťo Fabok ide urobiť video, ten ešte pripravený rovno. Je, už tých 5 sekúnd po štarte, takže poďte spraviť videjko. A ty mi to vlastne aj tak povieš, že mohol si ma vidieť, že by som pravil po štarte, že? Takže poďme na to. Dievčatá, hlavne nepočúvate, aby ste to nezabudli s ním. Stačí niečo, rodičia z toho domu. Pripravení sa. Tomi, poď. Honrík, pome. Zabeš, pome, pome, pome. Tentokrát tri malíky. Od 5 rokov. Na 200 rokov. Honrík, ty vidíš. Na svetlávku rodičku už tak máme za sebou.